Počúvaš májový prehľad grantových aktualít. Moje meno je Tomáš a každú druhú stredu ti prinášame výber grantov, podujatí a správ, ktoré súvisia s grantovým financovaním. Všetko, čo tu dnes zaznie, vrátane odklikov, vieš dostať v prehľadnom newsletteri, na ktorý sa prihlásiš na stránke grantup.sk. Poznáš legendárne kino Úsmev z Košic? Možno áno, možno nie, to je jedno. V každom prípade v našej poslednej epizóde podcastu alebo najnovšej epizóde sa dozvieš, ako zaujímavým spôsobom pristupujú k projektom, vďaka čomu sú unikátnym kinom aj na európske pomery. No a využívajú na to sociálne inovácie a vedia, ako na to pristupujú k tomu systematicky. Teraz si môžeme povedať, čo je nové vo svete grantov. Nové výzvy Interreg Slovensko-Česko, miestne iniciatívy, kultúra a cestovný ruch. Euroregión Biele Karpaty v rámci programu Interreg Česko-Slovensko alebo Slovensko-Česko 2021 až 2027 otvoril dve nové výzvy, ktorými podporí malé projekty v prihraničných regiónoch za vyše 5 miliónov eur. Cieľom je posilniť kultúru a udržateľný cestovný ruch, aj propagáciu menej známych oblastí, ako aj vzájomné poznávanie sa a budovanie dôvery medzi ich obyvateľmi. Obidve výzvy sa uzatvárajú koncom maja, teda 31. maja o 14. Dotácia na podporu sociálnych a kultúrnych potrieb rómskej komunity. Úrad vlády Slovenskej republiky vyčlenil 550 000 eur na výzvu, ktorá podporí sociálne a kultúrne potreby a riešenia mimoriadne nepriaznivých situácií rómskej komunity. Dotáciu môžu získať nadácie, neziskové organizácie, obce a aj vyššie územné celky. Na jeden projekt môžeš získať maximálne 20 000 eur. Výzva je otvorená do 30. mája. 163 miliónov eur z Horizont Európa na výskumné projekty. Európska komisia vyčlenila viac ako 163 miliónov eur na dve nové výzvy v rámci programu Horizont Európa, no a podporené budú ekologické, inteligentné a odolné výskumné projekty, ktoré sa týkajú klímy, energetiky, dopravy a mobility. Obidve výzvy sa uzatvárajú 5. septembra 2024. Pomôž vyvinúť digitálnu peňaženku pre obyvateľov a podniky Európskej únie. Chceš, aby sa bezpečná a jednoduchá digitálna identifikácia pre každého v Európe stala realitou? Má tvoja organizácia záujem o vytvorenie a testovanie aplikácie peňaženka digitálnej identity EÚ? Tak potom sa zapoj do novej výzvy a umožni občanom EÚ bezpečne získavať, ukladať a zdieľať dôležité digitálne dokumenty o sebe a elektronicky podpisovať tieto dokumenty. Prihlásiť sa môžeš do 24. septembra. Digitálny Smart Grant ponúka od 3 000 eur na inovatívne projekty. ČSOB nadácia v rámci digitálneho vzdelávania prináša nový grantový program, ktorého cieľom je podporiť inovatívne nápady a kreatívne projekty, ktoré zlepšia život nám všetkým. Ak si mimovládka, škola alebo samospráva, ktorej záleží na efektívnom využívaní inovácií a technológií, prihlás svoj projekt do 15. júna a získaj grantovú podporu z celkovej sumy až 200 000 eur. Séria bezplatných webinárov o umelej inteligencii, dátach a robotike. Pripojí sa k prvej sérii webinárov pod názvom Dôveryhodná umelá inteligencia, overiteľná odolnosť a transparentnosť pri úprave krajiny. Tieto webináre organizuje ADRA-E spoločne s Trustworthy AI Cluster. Prvý webinár sa uskutoční 29. mája o 10:00, na ktorom sa dozvieš viac o najmodernejšom vývoji technológie v oblasti Trustworthy AI. V rámci webináru budeš môcť využiť spoločnú platformu na diskusiu a zdieľanie výsledkov v oblasti umelej inteligencie, dát a robotiky. To je zatiaľ všetko, vďaka, že nás počúvaš a sleduješ novinky na webe Grantup.sk. Ak by si považoval za dobrý nápad propagovať svoj projekt cez naše kanály alebo práve pripravuješ projektový zámer a potrebuješ pokryť komunikáciu,
disemináciu a chceš mať v projekte nejaké zaujímavé výstupy, ako sú videopodcasty alebo články, ktoré ľudia reálne počúvajú a čítajú, tak sa nám ozvi na info@grantup.sk. Takisto sa pozri na náš cenník v sekcii služby na našom webe, aby si vedel, s akými sumami asi máš kalkulovať do projektu. Nech sa ti v projektoch darí a počujeme sa opäť o 2 týždne.